Basketbalová akadémia Spartaka Myjava, ktorá vznikla v roku 2022, má momentálne v súťažiach tri kategórie. Je to kategória U10, mikroliga, práve tu prebieha teraz momentálne turnaj mikroligy, organizuje to Spartak Myjava, basketbalová akadémia. Basketbal ma baví preto, lebo proste športujeme, je tu taká prihrávacia hra, kde môžeme všetci spolu prihrávať, no a ďakujem pani trenérke, že nás takto trénuje. Na basketbal som išla preto, lebo som chcela akože športovať a moja sestra sa prihlásila, tak som to skúšala tiež. Baví ma na tom hlavne to, ako tie zápasy, ten adrenalín a tak. A chcem dosiahnuť, ako aby som aj v dospelosti bola basketbalistkou. Pretože ma hrozne baví. Že môžem vyhrať a že si môžem zahrať. Mňa najviac baví z basketbalu, že dribujeme s loptou a hráme sa. Ja som si vybrala basketbal preto, lebo moja mama tiež chodila na basketbal a najviac ma tam baví to, že môžeme hrať zápasy a že sme v takom veľkom tíme. Išla som na basketbal, pretože som chcela byť ako moja mamina. A veľmi ma to baví, kvôli tomu, že mám veľa kamarátiek a je veľký kolektív. A bavia ma zápasy. Chcela by som vyhrať nejakú medailu, ale športujem aj preto, lebo ma to hrozne baví. Máme ešte kategóriu U11. Tam máme dievčatá ročníka narodenia 2013 a mladšie. A máme kategóriu U13, to sú dievčatá narodené 2011 a mladšie. Takže vlastne tri kategórie máme, ale máme aj dievčatá, ktoré sú staršie, ktoré hrávajú na starej ture, kategórii U14, a máme aj dievčatá, čo hrajú U12 tiež na starej ture. Teraz sme skončili polovičku súťaží vlastne v koncom roka. Výsledky sú v podstate dobré, hlavne nám ide o základňu, chodia na tréningy, počet sa zvyšuje, dá sa povedať, takže to je našim cieľom vlastne mládeži. Týchto najmenších máme na súpiske 20 dievčat, to je ročník 2014 a mladšie, sú tam aj 15-ky a 16-ky. Máme v 2011-kách máme asi 18 dievčat a trošku kritickú situáciu máme v U13-kách, v 2011-kách tam máme len 7 dievčat a doplňame to teda tými mladšími vždycky v súťaži. Turnaj v mikrolige, ktorý spadá pod Slovenskú basketbalovú asociáciu, sa uskutočnil 27. januára v telocvični Strednej priemyselnej školy na Myjave. V poradí tretieho turnaja kategórie U10 sa zúčastnili 4 družstvá. Je to turnaj, kde sa stretávame basketbalová akadémia Spartak Myjava, Žilina, Piešťanské čajočky a basketbalová škola Luka. Hrá sa systémom turnajovým. Takže vždy turnaj hostí jedno z družstiev z týchto štyroch. Hrá sa 4x 8 minút hrubého času, takže čas sa nezastavuje. Dievčatá môžu hrať ľubovoľný počet štvrtín. Zapisuje sa vlastne len skóre. Zápas je vlastne každý súper sa stretne s každým súperom. Medzi zápasmi sú potom 3 súťaže. Je to driblingová súťaž, prihrávková súťaž a súťaž v zakončovaní. Na konci turnaja vyhlasíme víťaza, ktorý vlastne vyhral v zápasoch a víťazov, ktorí vyhrali v súťažiach. Zápasy sa spočítavajú do celkovej tabulky a postupujú na celoslovenskú súťaž z každej oblasti. Posledný turnaj sa uskutoční v Žiline.